Ahojte, vítame vás v 19. epizóde nášho podcastu Golia.sa a v dnešnej epizóde si zhodnotíme ďalšie kolo Ligy majstrov. Trošku si rozoberieme Premier League, La Ligu, povieme si, ako sme na tom na našich dlhodobých tiketoch a v závere epizódy si niečo povieme o našej novej aplikácii, ktorú spúšťame už od 1. januára. Tak poďme na to. Ahojte kamoši. Asi prvým zápasom, ktorým začneme, bude zápas medzi Realom Madrid a Liverpoolom. To bol asi najväčší zápas, ktorý sa toto kolo konal v Lige majstrov. Liverpool vyhral 2-0 a ukázal, že naozaj momentálne patria ale sú najlepší tým na svete, vedú v Premier League a taktiež sú aj prví v Lige majstrov. Dá sa povedať, že prvý polčas bol asi celkom vyrovnaný, ale v druhom polčase už Liverpool jasne dominoval. No áno, dobre si to zhodnotilo. V podstate v prvom polčase sa Real Madrid ešte držal, no a potom už v druhom polčase to bol jednoznačný priebeh, proste obrovská dominancia, proste neskutočné niečo, proste ako dokázal Slot povzbudiť, proste pozdvihnúť to mužstvo, ktoré bolo v podstate v minulej sezóne, na konci druhej sezóne ešte v nejakom tom utlme, kedy Klopp už bolo vidno na ňom, že potrebuje si dať pauzu a potrebuje proste mužstvo nový impuls a ten impuls prišiel neskutočne a ukázal Liverpool aj proti Realu a hlavne by som chcel povedať proti Manchester City. To bol tak obrovský rozdiel medzi mužstvami, aby bol tak obrovský rozdiel medzi majstrom z posledných 4 sezón a proti Guardiolovi, aby bol tak vyučovaný Guardiola neskutočným spôsobom, proste vypresovaný, proste aktivitou. Real ešte dopadol dobre, ale Manchester City bol absolútne rozobraný na totálne súčiastky. No v podstate musíme povedať to, že Liverpool vyhral v priebehu jedného týždňa s poslednými 2 víťazmi Ligy majstrov s Realom a Manchesterom City a naozaj v oboch zápasoch jasne dominoval. Ukazuje sa tam naozaj v Liverpoole práve tá vynikajúca práca, ktorú urobil Klopp a Slot tam priniesol niečo to nové, to svoje. Plus keď sa k tomu pridá tá úžasná forma hráčov, či už Salaha, Van Dijka, proste všetkých ostatných, Diaz, perfektne im chytá aj dvojka branka, naozaj Kelleher vychytal. Aj obrana pracuje vynikajúco. Áno, vychytal v podstate Kelleher v priebehu jedného týždňa 3 penalty, vychytal Mbappého a naozaj celkovo ten tím pracuje ako tím. Funguje to medzi nimi, tá chémia, práve to, čo možno Realu chýba, sa ukazuje v Liverpoole, že im to tam sedí. Ale otázka znie, dokedy? Áno. Už sme mohli teraz vidieť konečne Newcastle, to je mužstvo opäť dvoch tvári, kedy dokázalo masívne odchodiť zápas proste s West Hamom, nebolo tam nič, proste boli pomaly, nepresovali, proste nebola tam žiadna aktivita, žiadna agresivita a na druhej strane sa vedia vybičovať s Liverpoolom, ktorý porazil aj Manchester City, aj Real Madrid do šialeného výkonu, kde Newcastle kľudne mohol vyhrať za 3 body, dvakrát samostatný nájazd, proste Gordon, šanca za stavu 1-0 na 2-0, kde mohli byť blízko k tomu, aby mali 3 body. Nakoniec, ledva po obrovskej chybe brankára Liverpoolu dokázali aspoň ten jeden bodík uhrať. Čiže otázka u mňa znie, že dokedy dokážu hrať na takej vysokej úrovni, lebo ten level, čo nastavil Liverpool, to je priam neskutočné. Tak, ak by hrali do konca sezóny, tak vyhrajú všetko. Ale to je level, ktorý sa nedá udržať a ja neverím tomu, že dokážu hrať takýto futbal v takémto tempe nasadení celú sezónu. Áno, ale keď si pamätáš, tak minulý rok taktiež začali takto dobre a tiež sa mi zdá, že rok ukončovali ako na prvom mieste v Premier League. Potom postupne február, marec začala tá forma klesať a nakoniec ako by prepalili tempo. Čiže toto som aj ja strašne zvedavý, že či opäť to tempo nebolo až strašne prepalené teraz a postupom času, jak bude plynúť sezóna, tak bude dochádzať šťava. Uvidíme, to som veľmi zvedavý. Ale myslím si, že zase ukazuje sa tam aj dosť to, že v podstate ako dokáže aj Slot reagovať v priebehu pol času na celkovo zápas, pretože keď si zoberieš napríklad ten zápas, ktorý si spomínal s Newcastlom, tak tam tiež dá sa povedať prvý polčas jednoznačne
lepší boli Newcastle, ale v druhom polčase už to bolo také vyrovnanejšie. Čiže prišlo mi, že naozaj Slot ako keby reagoval na ten zápas a práve preto dokázali Liverpool ten zápas otočiť na 3-2 a aj keď nakoniec dostali v 90. minúte gól na 3-3, ale fakt už to bol iný zápas v druhom polčase ako v tom prvom. Áno, čiže reaguje vynikajúco a vynikajúca práca Arneho Slota. Takže... Čiže uvidíme dokedy a akože uvidíme aj dokedy bude tá forma celkovo hráčov, lebo keď si zoberieme, napríklad Salah má 32 rokov, ale on hraje lepšie ako oveľa mladší hráči ako on a hovorí sa, že či to nie je len preto, lebo v podstate nemá ešte zmluvu a chce sa práve ukázať Liverpoolu, že ešte stále mám na to a podpíšte so mnou tú zmluvu. Áno, je to motivácia opäť o niečo väčšie pre Salaha, no ale treba si uvedomiť aj tú vec, že Real chýbalo Vinicius. Nie len Vinicius, ale strašne veľa hráčov a taktiež aj tá forma. Som zvedavý, aká bude forma o 3 mesiace, kedy sa bude lámať sezóna, kedy bude play-off Ligy majstrov, lebo neočakávam, že taký slabý Real Madrid a taký slabý Manchester City bude aj vo februári, marci. Áno. A uvidíme potom, ako bude Liverpool, či dokáže ten level udržať, či dokáže Manchester City a Real Madrid konečne sa posunúť o level hore, lebo keď level hore pôjde u Manchester City aj u Real Madrid, tak potom uvidíme, ako to bude medzi Liverpoolom a nimi. Čiže... Veľmi rada, keby som si teraz pozrela aj zápas, keby hral napríklad teraz Liverpool s Arsenalom, lebo naposledy, keď spolu hrali, tak Arsenal mal ešte dosť veľa zranených hráčov, ale teraz, keby už nastúpili naozaj v tej plnke, v tej základnej zostave, ako by to vyzeralo teraz. Napríklad. No zase teraz v poslednom zápase z Manchester United chýbal Gabriel, chýbal Calafiori, takže veľmi tá plná zostava nebola dlho, asi 1 alebo 2 kola, takže uvidíme, že kedy sa opäť vrátia hráči. Alebo 2 kola ukázali, že naozaj sú silní v podstate v Sportingu, kde Manchester City prehral, oni vyhrali 5-1. Áno, to je ďalší zápas, ktorý by sme si mohli napríklad rozobrať. Keď Arsenal hraje v plnej zostave, tak to mužstvo má obrovskú kvalitu, takže ale musí hrať v plnej zostave a tak ako som povedal, proste v januári je potrebný hrotový útočník. Proste Arsenal musí kúpiť toho Gyökeresa, aby pošiel ten level ešte hore a potom sa uvidí to, ako to bude vypadať s Liverpoolom, lebo ja si myslím, že ešte Liverpool to nemá hotové a Arsenal ešte na nich pretlačí. Už sa to stiahlo z 9 bodov na 7 a uvidíme teraz. Idú Liverpool do Evertonu, bude sa to hrať o 13:30, je to veľké derby, bude divočina, môže sa stať šialené veci. Môžeme povedať napríklad to, že napríklad keď bol tréner v Liverpoole Klopp ešte, tak práve, že on nechcel hrať tie zápasy 13:30, pretože práve pre tých favoritov je 13:30 zlý čas, kedy práve vtedy môžu tí favoriti vykapať. A keďže s Evertonom to bude derby, tak môže sa stať hocičo v tom zápase. No a vieme, ako... Dôležité teraz je pre Arsenal, keď chcú ešte bojovať o titul, aby minimálne do konca roka vyhrali všetky zápasy. No žiadna remíza, nič, proste musia len vyhrať. Myslím si, že je tam dosť hrateľný žreb, mali by to zvládnuť. No teraz sa ide do Fulhamu, mohol by sa tam vyhrať, potom doma Everton musí sa vyhrať. V Kristále to nebude jednoduché a potom doma Ipswich. Čiže 4 kola v anglickej líge. Ak by zvládli to za 12 bodov v 4 kolách, tak ja verím tomu, že ten náskok sa zo 7 bodov zníži minimálne opäť na 4-5 bodíkov by sa to mohlo znížiť a možno aj viac. Čiže uvidíme. Ešte podľa mňa nie je hotové a nie sme ani v polke sezóny, takže... Ten, kto sleduje zápasy Arsenalu, tak určite si všimol, v čom je Arsenal najsilnejší a to sú rohové kopy. Áno a preto aj vždy tlačím do každého typu, keď je Arsenal aj rohové kopy, lebo oni chcejú tie rohy. Oni milujú tie rohy. Lebo z nich práve, že majú najväčšiu šanci dať gól. A proste tá kvalita na rohoch, ten progres je neskutočný. A to dali sa 2 góly proti Manchester United a to chýbal Gabriel Magalhaes, čo je ten najlepší na rohy. Čiže neskutočná práca. Arsenal miluje rohy robiť, to je môj veľmi obľúbený typ Arsenal a rohy, tlak, oni to majú radi, proste to je nové Stoke City, ako spomínali už nejakí chalani, takže uvidíme. No bude to ešte zaujímavé určite, hlavne je dôležité, aby naozaj Arsenalu sa vyhýbali zranenia a bude to určite veľký boj s Liverpoolom, pretože myslím si, že tento rok bude pre Liverpool najväčším ako tým kandidátom na titul. Mimo nich Arsenal. Už nie City, ale Arsenal. Ale neodpísal by som ešte ani Manchester City,
proste... Určite nie, ale zase tam očakávam, že v januári príde nejaký ten odpočet bodov. Áno, a preto sme na začiatku tých podcastov, keď sme začínali so projektom, sme hovorili, že Manchester City že nebude v top 2, bol 3,50 kurz, lebo v januári môže kľudne prísť od počtu minus 30 až minus 60 bodov a na top 4 nie bol kurz až cez 7. Čiže obrovská hodnota a uvidíme, aká bude spravodlivosť. Everton mal okolo 10 prípadov, odpočítali im zo začiatku 10 bodov a potom nakoniec to dopadlo, že bolo tých 7 bodíkov odpočítaných. Manchester City má až 115 prípadov. Proste tam body bude minimálne 30 bodov musí prísť. Ale ja osobne si myslím, že určite nejaké tie body odrátajú, ale nebude to až toľko, aby zostúpili z ligy. Ja si nemyslím, že budú hrať o zostup. Ja si myslím, že skončia nejak tak v strede tabuľky, možno v tej druhej polovici, ale nemyslím si, že zostupia. No uvidíme, ale minus 30 bodov by malo byť minimálne. Takže top 4 by určite nemalo byť a uvidíme v januári, sa dozvieme viac. No už keď sme začali s tým Arsenálom, tak ten Arsenal už môžeme si upovedať na tom tiketíku číslo 1. Arsenal nechávame už do konca, keďže vyhrali ten veľký zápas. Čiže na tom tiketíku číslo 1 nechávame úplne všetko. V podstate Liverpool do 8 je hotové, Arsenal nechávame do konca a o Stuttgarte si budeme rozprávať ďalej o chvíľku, ale na tom tiketíku číslo 1 si ten Stuttgart necháme. Juventus, Monaco, Aston Villa a Barcelona by to mali v pohode zvládnuť a postúpiť. Takže ten tiketík číslo 1 vyzerá dobre, len Stuttgart musí vyhrať ten zápas teraz doma s Bermom a bude to v poriadku. Dobre, poďme si rozobrať trošku aj zápas medzi Manchesterom City a Feyenoordom. Tam sa stal dosť taký veľký fail, by som povedala, keďže Manchester City viedlo 3-0 a ešte v 75. minúte a napokon zápas skončil 3-3 a povedala by som, že po dosť veľa individuálnych chybách, či už pri prvom gole bola dosť veľká individuálna chyba Joška Guardiolu, alebo potom pri tom treťom zase brankára Edersona, ktorý už potom aj proti Liverpoolu nechytal, ale Guardiola tam dal 2. No už to muselo prísť, to, čo oni navystajali v tom zápase je niečo neskutočné a v podstate na tom tiketíku číslo 6, to ten fail, ako si spomínala, z 3-0 na 3-3 nás môže stať aj celý tiket číslo 6, lebo tie 2 body boli kľúčové, oni museli získať a z 3-0 v 75. minúte ešte sa nestalo nikdy v histórii Ligy majstrov, aby niekto viedol v 75. minúte 3-0 a nevyhral za 3 body. Takže prvýkrát v histórii. To by som ešte chcela inak povedať, že tam my sme dávali aj na krátkodobý tiket na náš Instagram tento zápas, že Manchester City vyhra a bude mať viac rohov. My sme to bohužiaľ v tomto prípade nevedeli vyplatiť, keďže na rohy viedli dosť veľkým rozdielom, čiže tam nebol ani kurz, ale práve pre takéto situácie, keďže väčšinou hovoríme, teraz sa to stalo prvýkrát, ale určite nie naposledy, kedy sa to stalo, práve preto, keď bude už naozaj nízky kurz, tak treba takéto zápasy vyplácať. Áno, pretože... dobre, že si to spomenula, v podstate do štatistík sme to zaratovali ako prehraný typ, ale to budeme sa učiť na aplikácii, budem vám to vždy prizvukovať. Ak bol stav 3-0, bolo to v poriadku. Ak bol stav 3-1, bolo to taktiež v poriadku. Ale ako náhle dostali gól na 3-2 v 83. minúte a už je len 10 minút do konca zápasu. Proste to je hranica 10 minút, kde sa môže stať hocičo. Môže byť v 90. minúte nakopnutá lopta, spadne hráč Feyenoordu, rozhodcovi prepne, dá penáltu, koniec. A kurz, aj keď sa nedá vyplácať proste, že nie je možnosť vyplatiť na tým sporte alebo na Nike, na Fortune, proste je to nepodstatné. Proste vždy treba dať protistávku proste. A nehovorím o tom, keď sa čaká ako posledný zápas. Proste je to posledný zápas na tikete, je 3-2 z 3-0, je 85. minúta. Môže sa stať hocičo. Kurzy sú 1-0, 4 a 10, že dajú. V tom momente zastalo 3-2, bol 10 kurz, že Feyenoord dá nasledujúci 6. gól, dá Feyenoord, bol 10 kurz. Proste 10 kurz, to je v podstate, keď si to prepočítame na drobné, tak je to 90% z výhry, ak tých 10% investujete, tak máte 90% doma. A proste je to zbytočnosť riskovať niečo pre 10%, keď môžete mať hneď už v tom momente v 85. minúte všetko doma a výherný typ. Že či je výhra, poviem napríklad 500 eur, alebo bude výhra 460 eur, to je už úplne nepodstatné. V podstate podstatné je to, že vy máte tie peňažky doma a už vám to nikto nezoberie. A môžeme pokračovať zajtra alebo o 3 dní ďalšími typami. Ale máte
máte tých napríklad 460, čo som povedal, príklad doma. A to sa stalo aj teraz. My sme niečo stihli poistiť, takisto. Ale tie 3 body, to nebolo len v tom zle, že nám odjebali proste ten krátkodobý tiket. Ale oni v podstate Manchester City touto fraškou už nám zobrali aj ten tiketik číslo 6 na dlhodobých tikot, lebo v podstate teraz sme sa pozerali na to, je 4 kurz, že budú prvý 8. Ak by sme to teraz uzavreli v podstate... Už nemáme ani vklad. Hej, už by bolo na hranici vkladu a v podstate nedá sa nič vyhrať. V tom prípade proste už nezostáva nič iné. Musíme sa pozrieť ešte na jeden zápas s Juventusom. Ak vyhrajú, môže opäť kurz klesnúť zo 4 na 2 a potom budeme môcť vyplatiť. A takisto máme tu aj Záhreb, čo sú 2 zápasy, ktoré budú rozhodovať o tom, ako to dopadne. Benfica vyhrala za 3 body, čiže to je hotové a aj ostatné Atletico, PSV, všetky ostatné zápasy sú v podstate hotové na tom tiketiku číslo 6, len je od City a Záhreb. Ak by City vyhrali za 2 body, z 3-0 uzavreli by sme Záhreb, alebo by sme sa pozreli ešte na jeden zápas a mohlo sa žiť na čistú výhru tiketiku číslo 6. Ale bohužiaľ stalo sa to prvýkrát v histórii, je to šport, patrí to k tomu, neuhráme to a v podstate Manchester City, ak chce byť top 8, musí vyhrať úplne všetky 3 zápasy, či už s Juventusom alebo na Paríži a to už je v podstate... Bude to ťažké, ale myslím si, že zase úplne nemožné. Nie je to nemožné. Myslím, že taký klub ako je Manchester City, keď teraz napríklad včera vyhrali s Nottinghamom, čiže možno to ich povzbudilo, keď vyhrajú napríklad v sobotu ďalší zápas, tak možno už vieš, budú na tej víťaznej vlne. Áno, aj sa vracajú hráči, prišiel Doku. A už predsa to bolo niečo iné, keď už bol Doku, Kevin De Bruyne, videli sme napríklad aj v Liverpoole, a keď prišiel Doku, už proste to bolo o niečom inom, ako to bolo bez neho. Úplne v pohode môžu to zvládnuť. My potrebujeme, aby to zvládli aspoň ten zápas s Juventusom. Aspoň trošku sa znížil ten kurz. Zníži sa kurz a potom budeme s tým pracovať. Takisto aj Dynamo Záhreb. Uvidíme, jak to dopadne so Celticom a budeme pracovať. Ale z 3-0 v 75. minúte nevyhrať proti slabúčkému Feyenoordu, tak to už je klobúk dole. No tak prišla tam v podstate na 3-1, tam prišla tá nepochopiteľná chyba Joška Guardiolu, kedy namiesto toho, aby odkopol loptu niekde úplne... Hej, on malú domov dáva na brankára a super ide sa na bránu a dá góla a potom nepochopím to, že prečo Guardiola, keď videl, že už proste dostali gól na 3-2, mal ešte dvoje zmeny, mohol urobiť dvoje zmeny, mal tam Walkera na lavičke, proste už len ten čas, aby dokedy vystrieda sa, ukľudní sa to proste po druhom góle, trošku to rozkuskovať, dať tam skúsenosť Walkera a tak ďalej, povedať hráčom, že by sa trošku stiahli, oni proste vypresovaní boli na vlastnej polovice všetci obrancovia a na čo tak vysoko v 90. minúte a ešte Ederson vybieha z brány v 90. minúte, na čo? A už keď vybehal z brány a videl, že zrobil chybu, tak už mal ísť na hranie červenej karty, že zrobí pred 16 červeň a bude z toho priamy kop, už je to proste 90. minúta, už proste on nemôže nechať tak, že sa dáva do prázdnej brány gól, čiže proste absolútne, ale to len ukazuje na tej nepohode a na tom tlaku, jak boli proste hráči boli pod obrovským stresom a pod obrovským tlakom a aj takí hráči vidíme, že ako je Ederson proste, ktorí sú šampióni, Joško Guardiola dokážu robiť chyby, vidíme Kylian Mbappé nedokáže dať gól ani z penalty a to videli sme na majstrovstvách sveta, čo ukazoval, dal 3 góly. Vo finále dal 3 penalty, premenil proste, a teraz zrazu v 2 zápasoch nevedel. Proste trošku penalty. Iný väčší tlak, zmena, nosí biely dres a je pod obrovským tlakom. Toto si treba uvedomiť, že veľa robí aj stres a preto tí hráči takto skiksovali. Ale na to je tréner, on je zodpovedný za to, on to mal ukľudniť za stavu 3-2, zrobiť nejaké zmeny, povedať hráčom, aby sa stiahli, predsa vyhrávajú, na čo útočia ako blázni, keď majú 3-2 stav a vidí, že je koniec zápasu. Čiže ide to... Nie je to nepochopiteľné práve pri takom týme, ako je Manchester City, pri ktorom vieme veľmi dobre, že oni naozaj väčšinu času držia tú loptu na kopačkách a fakt nepustia tú loptu a zrazu za 15 minút dostanú 3 góly, to je nepochopiteľné, to sa podľa mňa nikdy nestalo, ani sa už nikdy nestane. Touto fraškou nebudú podľa mňa prvý 8, ale musíme veriť v tom, že vyhrajú ten zápas v Juventuse a potom sa to vyplatí, keď klesne kurz aspoň zo 4 aspoň na 2. No bude to ťažké, pretože my sme pozerali, že veľa tímov tam ešte môže byť top 8 a možno aj keby aj Manchester City vyhrali všetky svoje zápasy, tak možno aj tak to nebude ešte stačiť. 17 bodov teoreticky by mohlo byť na tom 8. mieste, ale bude to strašne tesné. Pri 17 bodov by mali byť. Ja si myslím, že budú, ale budú niekde na 7 až 8 mieste. 7, 8, 9.
ale bude to strašne tesné a za ďalšie je tu nový format Ligy majstrov, čiže nikto nevie, koľko bodov bude stačiť na postup a tak ďalej. Teraz sme sa už oťukali, veľa rozhoduje los. Veľmi dôležitý v tomto formáte Ligy majstrov je los. Kto má lepší los, má výhodu, či má ten ťažší los na začiatku, alebo má na konci, tak jak Brest. Využil Brest ľahký los a teraz už úplne iný prístup hráčov môže byť, keď majú 10 bodov v tabuľke, ako by teraz museli tvoriť a vyhrávať zápasy, čiže keď mali 0 bodov. Čiže strašne je to nespravodlivý ten formát a vôbec sa mi nepáči proste ten formát. Napríklad to isté Lille porazili Real Madrid a zrazu aj Atletico a teraz môžu bojovať o prvé miesto. Áno, je tam veľa. Takisto AC Milano má 9 bodov, ale má všetky 3 ľahké zápasy. Ak vyhrajú 18 bodov, už budú pred Manchesterom City. A to Manchester City ešte musí vyhrať 2 ťažké zápasy. Proste Manchester City tými 2 bodmi si dali nož na hrdle a je veľká šanca, že proste už nebudú top 8. Takže škoda obrovská toho tiketíku číslo 6, lebo... Ale každopádne musíme povedať, že veľmi dobrý casual sme robili v minulej epizóde z Real Madrid, keďže tak ako sa očakávalo, Real nevyhral s Liverpoolom, čiže v podstate oni budú reálne bojovať o 24. No a takisto aj... Top 8 a to isté je Paríž. Áno, to isté je Paríž. Paríž prehral v Bayerne a čo taktiež tam naozaj držali sa, myslím si, že veľmi dobre a potom zrazu v 54. Dembele robí červenú kartu, keď vedia, že naozaj potrebujú minimálne jeden bod z Bayernu. A teraz ešte aj nebude hrať. Ale majú našťastie Salzburg teraz, čo by mali vyhrať, by mali mať 7 bodov a potom ešte jeden bodík by mohli získať, ale keby teraz robili frašku so Salzburgom, tak fakt nepostupia. No, dobre, keď sme si povedali, takže tiketík číslo 1 zostáva, taktiež zostáva tiketík číslo 6, lebo Manchester City musí proste niečo uhrať, alebo je koniec. Čiže tiketík číslo 1 zostáva, 6 takisto. No a poďme ku 4 a 5. Na tiketíku číslo 4 a 5 máme všetko dobre rozohraté, ale keďže na tiketíku číslo 1 máme Stuttgart, tak nebudeme nechávať všade Stuttgart, že by náhodou urobili teraz frašku s Bernom, aj keby s Bernom aj so Slovanom by mali vyhrať, a keď to obidve zápasy vyhrajú, tak budú mať 10 bodov. Ja som čakala, že aj teraz vyhrajú s Červenou zväzdou. No Červenou zväzdou. Už ma pri nich nič neprekvapilo, lebo vidíme, že naozaj Stuttgart sú úplne mimo. Ako ja som ti vidno hovoril, to aj v ich lige, Bundeslige, že sú fakt, že zle na tom, takže neviem, no. Ja som ti hovoril aj pred tým zápasom, že chýbajú Undal aj Liviling, čo sú smerom dopredu kľúčoví hráči, že v Červenej zväzde nemusia vyhrať. Ale aby dostali, koľko tam skončilo, 4-1 alebo 5-1 rozobratí na totálne súčianske a ešte si zničili aj skore, to bola absolútna hanba. Neveril som, že vyhrajú v Červenej zväzde v Belehrade, možno ešte aj Joko prišiel tam pozrieť ich, podporiť, takže väčšia motivácia, ale dostať 5 v Belehrade je klobok dole, čiže z tohto hľadiska Stuttgart na tiketíku číslo 4 a tiketíku číslo 5 uzatvoríme. Ten kurz bude aj tak ešte dobrý na tých obidvoch tiketíkoch. Manchester United, pozeral som sa na kurzy, je 1,60 kurz, že budú prvý 8, čiže to je nehrateľný kurz na výplatu, čiže Manchester United budeme musieť nechať ešte tento zápas. Hrajú v Plzni, kde chcejú vyhrať, keď nie v Plzni. Pozeral som zápas z Plzne, tuším hrali s Ukrajincami, to bolo neskutočná úbohosť obidvoch strán. To bola taká nekvalita. Presne som tento zápas pozeral kvôli tomu, lebo som vedel, že nás bude čakať zápas Manchester United s Plzňou, ale to bola strašná nekvalita na strane obidvoch mustiev a to hrali s Ukrajincami, ktorí sú poslední v tabuľke. Keď už sme pri tom Manchester United, tak oni majú teraz nového trénera. Marina, ako sa ti páči výkon Manchester United pod novým trénerom? Včera boli rozobratí na Sučiansky, v podstate Arsenal ich nepustil k absolútne ničomu. No prvý polčas sa ešte celkom držali, oni tiež nepustili Arsenal ničomu, ale druhý už bol úplne v Arsenal už pridal v druhom polčase, áno, prvý polčas bol taký slabý, nebola tam v podstate ani jedna šanca z obidvoch strán, ale druhý polčas bol absolútna dominancia, 13-0 na rohy, 6-1 tuším strely na bránu. Vypracovali sme si obrovský počet šanci, čiže Arsenal rozobral Manchester United a tak ako som už spomínal aj v analýze, Manchester United čaká kus práce, ale majú 9 bodov, splnili sme cieľ Európskej lige, máme 9 bodov a ideme do Slavej Plzni. Pri všetkej úcte máme aj veľa fanúšikov našich bratov českých, ale kde chce Manchester United vyhrať, keď nie v Plzni?
Stále je to Manchester United. Musíme si to aj, tam, lebo nebudeme proste, tam... takisto aj keď hraje Slovan, čo je naše mužstvo, rozprávame objektívne, tak musíme rozprávať objektívne aj o Plzni. Proste Plzeň, zápas, kto z vás sledoval s Ukrajincami, proste to bola hotová katastrofa z obidvoch strán, strašná nekvalita. Ak Manchester United nedokáže vyhrať ani v Plzni, tak nemá čo robiť v top 8 ani v Európskej lige. Proste, takže... Ale tak ja si myslím, že to zvládnu celkovo. Myslím si, že to mužstvo už začína byť trošičku lepšie, keď ešte je tam strašne veľa roboty, ale proste už to začína byť o trošku lepšie ako to bolo pod Erikom Ten Hagom. Je to o niečo lepšie, ale čaká strašne veľa práce. Takže Manchester United na jednom tiketiku prvý 8 nechávame, Bayern prvý 8 nechávame, lebo majú najľahší možný žreb, teraz majú Šachtar Donetsk, potom Feyenoord a na konci Slovan, čiže Bayern ak vyhrá, čo sú povinnosť všetkých troch bodov, budú mať 18 bodov a do 8 budeme. Ako sa ti páči inak teraz výkon Bayernu s Parížom? No... Keď mám povedať pravdu, čakala som trošku viac od Bayernu. No, ako som ti povedal, Bayern za mňa kompány nemá na Bayern. Proste. A to sa ukáže v play-off. Ak pôjde v Lige majstrov o všetko, tak Bayern vyhorí, lebo podľa mňa kompány nemá aktuálne ešte na to, aby mohol byť trénerom takého veľkého mužstva, ako je Bayern Mníchov, a preto ja im v play-off neverím. Tieto zápasy 3 si vyhrajú, majú veľkú kvalitu v útoku, či už Musiala a to tí všetci chlapci oni rozoberú, urobia tých 9 bodov. Teraz bohužiaľ pravdepodobne bude chýbať Harry Kane, ale tak myslím si, že v Šachtári by to mali zvládnuť aj bez neho. No, čiže Bayern a United nechávame a v podstate Sociedad urobil obrovský krok k tomu, že by bol do 24, vyhral zápas, majú 7 bodov, takže tu je to v pohode. Takisto PSV Eindhoven zrobili obrovskú otočku a zostalo nám tu len Juventus, ktorý má 8 bodov, potrebuje 1 až 2 bodíky na postup. No a posledný typ, čo budeme čakať, je Barcelona. Takže v podstate z toho všetkého, no a Tottenham je extra typ samozrejme, takže Barcelona do 8, Bayern Mníchov by to mal zvládnuť do 8 a Manchester United, čiže kvázi Barcelona a Manchester United rozhodne o tom, že či bude herný tiket číslo 5 a na tikete číslo 4 je do 24, takže by malo niečo klapnúť z tiketu číslo 4 a mohlo by aj z tiketu číslo 5. No a na jednotke samozrejme máme Stuttgart, ktorý rozhodne o tom, že či bude aj tiketík číslo 1 vyherný alebo nie. No bavili sme sa o tej Barcelone, tak trošku sa môžeme pri nej zastaviť, keďže hodnotili sme v predošlých epizódach Barcelonu veľmi pozitívne, ale teraz začalo byť s nimi trošičku také, že na hojdačke by som povedala. Prehrali zápas v Sociedade, potom urobili taktiež X-ko a potom prekvapujúca prehra z Las Palmas. Ste teraz vyhrali, ale tiež ten prvý polčas nebol ideálny. No v podstate vyhrali, ale prvý polčas musíme si zobrať to, že to, čo vystvorila Mallorca v úvode zápasu, čo robili brankár s obrancami Šaškareň a darovali gól na 0-1, potom vyrovnali Mallorca na 1-1 a následne penálta na 1-2. A keby tie sa situácie nestali, tak ten zápas mohol úplne inak vyzerať. Áno, potom už keď bolo 1-2, tak už to začalo, ten výkon pošiel hore. Ale do tohto momentu to bol katastrofálny výkon, takže Barcelona mi pripomína, ako som ti už povedal, Xaviho úvod. Xavi bol tiež, ak prišiel, bolo to proste pozitívne, tie výkony išli hore, hráči akoby hrali v euforii nad svoje možnosti a potom prišla realita. A takisto to bolo aj presne z klopovej sezóne, kedy proste akoby hrali nad svoje možnosti, prepalili to tempo a potom sa ukázala tá realita. A teraz sa mi zdá, že Barcelona ukazuje svoju reálnu tvár. Ale to, na čom reálne majú. Celkovo, keď si pozrieme, tak oni hrali teraz s Brestom a bavili sme sa aj o tom, že tiež to nebol úplne ideálny výkon. Ste vyhrali 3-0, ale veľmi dlhú dobu bol ten stav 1-0 po už to penálte. Nie je proste tá dominancia. Už to proste nebola presne tá dominancia, na ako sme boli zvyknutí. Napríklad to, ako porazili, Červenú zväzdu 5-1, či koľko tam skončilo. Áno, Real Madrid. A takisto aj tá offsidová pás, už všetky týmy si nabiehávajú z hĺbky. Vyhnú sa tomu offsideu a v podstate idú sami na bránu. Čiže už sú tam obrovské chyby v obrane a takisto aj ten Inigo Martínez, proste aj Kunde, vôbec sa mi to nepáči proste ako hrajú. Proste Barcelona a takisto aj Real Madrid v tej sezóne vynikajúci vstup do sezóny a teraz už to je oveľa slabšie. A Real Madrid proste trápi sa. Takže bude to veľmi ťažké. A vyzeralo to tak, že Real pomaličky už dobieha Barcelonu. Keby Real včera vyhral svoj zápas, tak stačilo by im vyhrať tú jednu dohrávku a boli by už pred nimi.
ale včera opäť stratili zbytočné 3 body a taktiež včera Potvorené to bude proste. Včera taktiež nepochopiteľný výkon. Najskôr nepremenená penálta, potom vyrovnali na 1-1 a v zapätí za 90 sekúnd dostali po obrovskej chybe Valverdeho gól na 2-1 a prehrali zápas, ktorý keby možno Mbappé premenil penáltu, tak mohol to skončiť úplne inak. Takže nemá sebavedomie proste, Kylian nemá sebavedomie a není to ten Kylian Mbappé proste od Evra, proste odkedy si zlomil nos a dal si tú masku, od momentu, kedy si nastavil tú masku, proste nie je to ten Kylian Mbappé, ktorého poznáme. A takisto aj Foden. Proste odkedy si nastavil masku Mbappé, tak Foden a Kylian Mbappé proste nič. Keď si pozrieme na Fodena, tak minulý rok bol najlepším hráčom Premier League a teraz dá sa povedať, že je úplne neviditeľný teraz hráč. Už nemá ani na to, aby hral za Manchester City, takže je to šialené, ako sa to... A práve toto chýba Manchesteru City. Tie individuálne rozdiely hráčov. Áno, Jeremy Doku teraz prišiel a ukázal, že je rozdielový hráč, absolútne. Im chýbal takisto Kevin De Bruyne prihrávky. Ako náhle Haaland nemá kto prihrať loptu, a Haaland nedokáže sám absolútne nič. Takže takisto Haaland, Mbappé proste, nie je to medlizať a ľudia porovnávajú proste idú porovnávať Messiho Ronalda so Mbappém a Haalandom. Ale to sa nedá porovnávať, lebo Mbappé a Haaland musia 10 až 15 rokov hrať taký futbol, ako hrali doposiaľ, aby sme vtedy mohli porovnávať ich s Messim a Ronaldom. Lebo to, čo Messi a Ronaldo predvádzali, oni to predvádzali celú kariéru. No myslím si, že aj tak už ich nikdy nedobehnú. Tom, aký boli proste to, čo sme videli u Messiho a Ronalda, myslím si, Messi, Ronaldo a Big Trojka v tenise, proste to boli najkrajšia éra v športe, akú sme mohli zažiť. Proste, lebo to sú nadľudia, proste oni išli nad svoje možnosti a mali ten správny prístup. No a čo sa týka, ešte poďme k tomu tiketiku číslo 3, Tottenham tu máme 1.8 a keďže je tam stále kurz 1.10, tak aj toto uzavrieme. Tam na tom tiketiku nebude veľký zisk, ale v podstate... Tottenham taktiež teraz zbytočne stratili body. V podstate, takže Tottenham tam uzavrieme. Urobili zbytočne remízu. No a na každom z tých tiketov už v podstate tam je všetko hotové, len sa čaká Stuttgart, Paríž a tam na týchto ostatných bude to Barcelona a Manchester United a Bayern by to mal zvládnuť. Takže obrovská škoda, lebo treba si uvedomiť aj tú vec, že ako sme spomínali, je nový format a tie výhry mohli byť oveľa lepšie, ak by najlepšie kluby na svete, ako boli v minulej sezóne Real Madrid a Manchester City, hrali aspoň na priemernej úrovni. To si treba uvedomiť aj na tom tiketiku číslo 1, aj na ostatní. Proste to, čo ukázali Real, prehra od Humus Futbal nálej stratené body, prehrať doma s AC Milanom, kde aj Slovan si zaslúžil bodovať. To je preto, sa z toho nevyťaží oveľa viac, ako sa mohlo vyťažiť, lebo tá nekvalita najlepších tímov na svete bola až tak obrovská, že môže sa stať, že ani Manchester City, ani Real Madrid nebudú ani v prvej osmičke a budú hrať už úvodné play-off. Takže... Tým pádom už veľmi skoro uvidíme zápasy medzi tými najlepšími. A to nehovorím o Paríži, ktorý, ak nevyhrá zápas v Salzburgu, tak môže sa reálne stať aj, že nebudú ani medzi najlepšou 24, čo je hanba na 100 rokov. Keď sa tak zoberieme, tak Paríž hral minulý rok v semifinále a teraz nebudú ani v top 24, tak myslím si, že to je veľká hanba na taký veľký klub, ako je Paríž. No a ešte by som chcel, máme tam aj tiketíky z Európskej ligy, ktoré sme pridávali zvlášť, preto sa k tomu aj nevyjadrujeme poslednú dobu, lebo v podstate tam sa nedá ani vyplácať, ani sa s tým nedá nič robiť, čo sme robili na Synotype, kde sme dávali Frankfurt 1.8, čo je úžasne rozohraté, už je 1.05 kurz na tým sporte. Takisto máme tam aj Lyon 1.8, čo je úžasne rozohraté a máme to pokombinované, tuším, je tam Frankfurt, Lyon s Brugami, kde Brugy potrebujeme v podstate jednu výhru alebo kvázi aj možno jednu remízu na to, aby to vyšlo a akurát zo z tých všetkých Sparta, ktorá absolútne od momentu, kedy bol ten typ najväčšie value, Sparta absolútny rozklad v mužstve, hádky a takisto aj zranenia.
Haraslin, proste aj všetci teraz sa vrátil kľúčoví hráči. Haraslin a zrazu hneď sa aj zranil, čiže... Takže tam máme vynikajúce tiketíky, Frankfurt Lyon by to mohli uhrať taktiež do 8, takže je to vynikajúce rozohrané, niečo by z toho mohlo pokvapkať. No a už ako sme spomínali, 1.1. začíname naplno, konečne otvoríme aplikáciu, bude nová tenisová sezóna, bude to Australian Open v januári, budú austrálske turnaje. Môžete sa tešiť ešte na viac typov, viac podcastov ako teraz, už to nebude budeme si len rozoberať raz za aj 2 tenis, týždne, budeme si rozoberať aj tenis, budeme si rozoberať všetky 4 Grand Slamy, všetky tisícky a dohodli sme sa, že budeme si rozoberať ešte aj tie turnaje prípravné pred Grand Slamami, aby sme videli tie formy hráčov, ako sú na tom hráči. Čiže... Áno. Takže tie doplnkové služby budú obsahovať už aj všetky Grand Slamové turnaje, ako si spomínala, tisícky podľa nášho výberu, potom tie turnaje pred Grand Slamami. Samozrejme Davis Cupy. Samozrejme Davis Cupy budeme si vždy rozoberať. No a z futbalu to bude vyzerať približne takto, ako to vyzerá teraz. Čiže všetky ligy majstrov bude nejaký tiketík z ligy majstrov. Bude nejaký tiketík cez víkend, keď sa hrajú anglická liga, španielská liga, talianská liga, nemecká liga a tak ďalej. Čiže to si budeme rozoberať. A už bude bonus, aj v marci začne konečne reprezentácia, ale reprezentácia s tým, že už bude kvalifikácia na majstrovstvá sveta. A to si už my budeme rozoberať. Takže budú tiketíky aj z kvalifikácie, aj tam budeme robiť dlhodobé tiketíky na kvalifikácie, lebo robíme to dlhé roky, ešte aj keď nebol projekt. Takže aj tam sa bude dať pekne vyučovať. Takže to nás všetko čaká. Ja si myslím, že naozaj máte sa na čo tešiť a bude tam toho naozaj fakt dosť. Dá sa povedať, že možno každý druhý deň bude nejaký nový typ, takže... No, keď budú tenisiky, tak bude toho tak veľa. Ak nebudú tenisiky, tak budú ako teraz cez týždeň 1-2 tiketíky, ale keď budú tenisiky, tak bude toho viac. Ďalšia vec, mnohí z vás nám písali ohľadom toho, že ako to bude spoplatnené, že či sa už niečo bude platiť a tak ďalej a tak ďalej. Áno, tak bude sa platiť, ale bude to naozaj len taká... Zo začiatku dáme len takú menšiu sumu, aby ste videli, že čo všetko vás čaká v tej aplikácii, keď si ju zaplatíte. A dohodli sme sa, že úvodná suma bude 12,99. No, okolo 13 eur, áno, ale chceme vám tu vysvetliť ešte tie dôvody. Prvým dôvodom je, že plánuje sa, ako sme povedali, programuje sa, aby to bolo aj na iPhone, aj na Android, takže obidve telefóny bude aplikácia. Taktiež robí sa web. Robíme to tak, aby ak sa pridá tiketík alebo naša predikcia, okamžite vám to pipne na telefón a vyskočí vám na telefóne upozornenie, že tiketík bol pridaný. Ďalšiu vec, novinku, ktorú chceme doplniť, je live chat. Čiže ak budem chcieť zapnúť live chat, vyskočí vám upozornenie, že live chat je dostupný, čiže môžu tam byť nejaké live stavky, alebo napríklad budem vám odporúčim, že tento tiketík sa vypláca a tak ďalej a tak ďalej. Vždy budú všetky naše odporúčania. Za ďalšie, toto všetko proste od začiatku projektu už nás vyšlo na strašne veľa peňazí, lebo samozrejme webová stránka, aplikácia, YouTube, proste platíme aj nejaké peniaze za strihanie týchto podcastov, niečo bude stať nás, spúšťame reklamy, aby sme sa rozširovali a tak ďalej, čiže už teraz nás to vyšlo cez 15 000 eur, čo pošlo z nášho vrecka, čiže dokedy sa nám len tá suma vráti, to potrvá nejakú dobu a samozrejme strašne veľa času to zoberá, vidíš, písanie, proste sledovanie a tak ďalej, okolo to ankéty a tak ďalej, aby ste všetko boli v obraze, proste zaberá to strašne veľa času. Tú sumu sme dali tanko, aby bola dostupná pre všetkých, myslíme si, že okolo tých 13 eur je suma mesačná taká, že v podstate je to ako jeden obed pre nás, alebo káva, alebo niečo také. Samozrejme, že nie je to stabilná suma, môže sa neskôr časom meniť, ale z začiatku to bude zo začiatku proste dáme takú, aby bolo dostupná pre všetkých. Aktuálne už sme počítali aj vyhodnotenie našich typov. Ponúkli sme vám cez 170 analyzovaných predikcií. Cez 170, ešte celkové číslo samozrejme nemáme, musíme to úplne detailne prepočítať. Tak v rýchlosti sme to počítali. Ako sme povedali, pri rovnakom vklade
Vždy budeme zerať náhľad do štatistik a ako sme vám povedali vždy a odporúčali vždy rovnaký vklad, čiže jednu jednotku, žiadne dve jednotky alebo nikto, proste kto vás bude, čo vás na trhu šália, proste tie stránky, proste vždy jedna jednotka vkladu a pri jednej jednotke vkladu sme zrobili zo 170 predikcií cez 50 jednotiek zisk. Pri jednotkovom vklade jedna jednotka plus 50. Čiže toto si treba uvedomiť, že za ten pol rok sa urobilo kus práce, čiže všetko sme vám to robili zadarmo absolútne. Ten zisk je cez 50 jednotiek, taktiež natočili sme, koľko je to, 19. epizóda. 19 epizód, neskutočný počet ankiet, proste urobilo sa strašne veľa práce. No a tie všetky... Taktiež sa aj s vami vždy snažíme komunikovať, keď niekto má nejaké otázky, správy, čo je obrovský, sa... taktiež zaberá to strašne veľa času. Čiže tieto služby, podcasty, analyzované typy a predikcie, dlhodobé tiketíky a tak ďalej, nie sú tam zaratané samozrejme v tých 50 jednotiek žiadne dlhodobé tiketíky a ani bonusové typy, napríklad ako Juventus 0-0 a takých typov, čo bolo bonusové, keby sme počítali, tak ten zisk nie je 50 jednotiek, ale možno ďalších 30 jednotiek navyše. To inak, ak tiež môžem skočiť do reči, to tiež môžete očakávať v našej epizóde, že napríklad veľa ľudí nám písalo, že či by sme nemohli dávať napríklad live tipy, lenže to je naozaj náročné robiť to takto, keď to robíme napríklad len cez Instagram, pretože kým napíšeme status a tak ďalej, tak proste ten kurz sa úplne zmení. Ale keď už budete na našej stránke, tak proste my len napíšeme, proste to vám pípne a v tom momente to môžete dávať, čiže už to bude... Už bude viac možností, čiže môžu tam byť live stavky a hlavne budeme môcť vám lepšie odporúčavať, kedy vyplácať a tak ďalej. Čiže toto bude tiež taká vždy uvidíte proste... To budú tie služby, ktoré budú na našej aplikácii a budú v cene 13 € mesačne, čo je podľa nás veľmi férová ponuka a za ten kus práce už sme nejaký rukopis môj ste videli v podstate, ako typy prebiehajú. Vždy budete vidieť náš pohľad. My to budeme vždy sledovať jednodenne, každý Grand Slam proste. Budeme 10 hodín denne sledovať a všetko vás budeme o tom informovať. Vždy hľadať nové tipy a tak ďalej a tak ďalej a takto tu bude prebiehať každý mesiac. Urobilo sa kus práce a 1.1. už začíname naplno a čo bude to obsahovať v podstate sme vám v krátkosti povedali, takže... A veríme, že pôjdete do toho s nami. No. Týmto by sme to asi aj ukončili. My vám určite ešte budeme to pripomínať na našom Instagrame, keď sa to bude blížiť. Takže... Áno, bude za chvíľku, tuším možno týždeň, 2 týždne si zrobíme aj celkové vyhodnotenie. Všetky tipy budú spísané na stránke, aby ste videli všetky tipy, ktoré sme pre vás... v podstate teraz povedali. Áno, všetko to spíšeme. No a tiketíky, ako sme povedali, aktualizované tiketíky budú na konci epizódy, tak ako vždy. Nový tiketík bohužiaľ dlhodobý už nebude, lebo už tá ponuka je tak rozbitá. Proste nenašiel som tam nič, čo by sme mohli investovať, čiže to 6. kolo bude bez nového tiketíku a potom uvidíme v 7. možno sa tam niečo objaví, nejaká hodnota. Ale aktuálne som nič na trhu nenašiel hodnotné na investovanie po tomto kole, takže uvidíme po 6. kole, držíme si spolu palce a ideme ďalej. Posledné šnúry sú priam šialené, kde sme... Posledné 3 kola Ligy majstrov nás čakajú. Áno. Tá bilancia posledných 24 typov až 20 výhier je priam šialená a budeme pokračovať aj naďalej a robiť všetko preto, aby tá kvalita bola čo na najvyššej úrovni. Dobre, budeme sa na vás tešiť opäť v ďalšej epizóde a dovtedy ahojte. Ahojte kamoši.